volá ti niekto, koho máš uloženého, že cyklista, stripter, mám to zvihnúť? Preboha, nie, daj to sem, nedvíhať. Dobre. To je nejaká, akože veľmi zvláštna kombinácia, že stripter, ktorý jazdí na bicykli a vyzlieka sa pri tom, alebo stripter, ktorý nosí dres, vyzerá ako spermia a vyskakuje z torty. To je na dlho. A môžeš mi prosím ťa povedať, prečo máš v telefóne uloženého cyklistického striptera? Lea, prosím ťa, choď sa hrať alebo rob niečo, dobré? Tým, že dáš telefón do drezu, to neznamená, že prestane zvoniť a že sa zbavíš problému. Povedz mi, radšej Lea, čo sa dá vytetovať tak asi v hodnote 200 eur? Holubice, piráti, lesné víly, veľkosť L, prečo? Zohnal som ti kšeft. Fakt? Nazdár. Počúvaj, vymyslel som to úplne inak. Prídi ku mne domov. Adresu ti pošlem do SMS-ky. Dobre, fajn, tak sa vidíme. Čau. Dobre, a akože dnes? Hej. Super, ďakujem. Dúlové, dúlové.